všetkých našich fanúšikov, aj nefanúšikov. Dneska som tu takto netradične v kimone a nie som tu sama, mám tu so sebou aj jedného hostia a nie je to môj kolega Miro, ale je to Ivan. Ahojte. Takže Ivan je medzinárodný tréner ruského samba. Ivan, mohol by sa nám približiť toto bojové umenie? Ruské sambo je sebeobranný systém a bojový šport pochádzajúci z Ruska. Zahrania v sebe boj v stoji, boj na zemi a obranu proti zbraniam. Dnes to ale nie sme kvôli sambo, sme tu kvôli akcii pre Alex Mesarošovu, ktorú organizujeme 23. apríla od 14. do 17. hodiny. Zlatým klincom nášho programu bude Venkamara Capoeira, čo sú najlepší capoeiristi na Slovensku, sú z Komárna. Ďalším bodom programu budeme my, Kuzuriči Nitra, kde budeme robiť ukážku rôznych bojových športov. Potom budeme robiť aj ukážku sebeobrany pre ženy, kde si to ženy môžu zároveň aj vyskúšať. A potom si to môžu vyskúšať aj na svojich manželov? Áno, ale my ich to naučíme efektívnejšie. Ďalej budeme robiť prácu s deťmi, tzv. Sambo olympiádu, kde si deti môžu vyskúšať rôzne veci zo sambo formou hrou a budú za to odmenované malbami na tvár. Okrem nás tam ale vystúpia aj iní účinkujúci. Hej, budú tam tanečné skupiny, N-Dance Company, Street Dance Group a najmladšia tanečníčka 6-ročná Lilian Sekliová. No a v podstate to je tak všetko, čo ma napadá. Počkaj, ty si zabudol. Zabudol som na vystúpenie našej moderátorky, Torashiro Karate. Hej, takže karatisti z Kaka Torashiro. Jež ich tam budete môcť vidieť. No a čo sa týka nejakej minimálnej čiastky, ktorú môžu prispieť? Minimálna čiastka budú 3 €, v prípade, ak chcú prispieť viacej, môžu. Ak sa náhodou nemôžete súčasniť našej akcie, môžete nájsť číslo účtu Alex Mesarošovej na našej facebookovej stránke Kuzuriči Nitra, po prípade na udalosti facebookovej, ktorá sa volá Benefičná akcia pre Alex Mesarošovu. No a ešte by som sa spýtala, že vlastne aký má Alex problém, že prečo sa táto akcia pre ňu chystá? Alex potrebuje vyzbierať peniaze na liečbu v Adeli Medical Center v Piešťanoch, pretože túto procedúru slovenská poisťovňa neprepláca, takže touto cestou si snaží zohnať peniaze na svoju liečbu. Takže vidíte, že veľmi veľa ľudí v tomto chce pomôcť, tak budeme radi, ak prídete a stravíte s nami pekné popoludnie. Takže vidíme sa 23. Tešíme sa na vás. Nevieš byť sám, sám. V meste sám žiť